Nový systém platenia za parkovné umožní vodičom, ktorí zaparkujú v zónach plateného parkovania, uhradiť parkovné nielen mincami a SMS právou, ale i svojou platobnou kartou. Mestská spoločnosť Prešov Reál tým reaguje na trend posledného obdobia a to možnosť bezhotovostných platieb. Pre fungovanie na novom systéme je potrebné sa zaregistrovať, po overení platnosti a aktívnosti karty už bude možné uhradzať platby za parkovanie. Systém nie je viazaný len na jednu značku, ale je možné platiť aj viacero aut naraz, čo ocenia najmä spoločnosti. Marec bude prechodným obdobím, kedy bude fungovať pôvodný systém a zároveň nabehne aj nový. Od 1. apríla už bude možné využiť len novú aplikáciu.